domáce, domáce. Tak dáme si ho teda voľačo na zahriatie. No však jasné. Výborné. Čakám, go. Ja šoferujem. Však tu zakedy vyjdeš hore dole. Ale no určite. Keď sme v Sopolčanoch, chodíme len do Krabrán, o 9. ale to mala 52, to mi bolo moc veľké. Potom mi Dana volala, ale našla mi takú druhú a tu som už potom nechcela. To je to poslednej, tu som si skúšala tú modu. Ale pravdu povedia, už sa mne nejde nič z toho ísť. A nie, reky. Ja. A to tiež bola ako ľadná pôda, ale že tam mala byť tá hydinári nejaká, že tam nejaký problém má. No, a to ide rýchlo. Ide. Ale sa to dá im tak i ovar s tým tam. Dievčence, šlapeme. To sa koľko vypravo, že to začne stáť, neviem čo, jak to sa nestalo. Ja by som bol nerad. Aj v roku všetko mu padlo. Po novom roku pred 50. Do apríla. Stravovacie okienko. Jo, dávaj Jura, pokračuj. To prestav chleba jesť. Aj on, chleba. Žiadne sladké, nič. A ja chleba tlačím, Alkohol, nič. 3 mesiace ja som schudol. A schudol dosť. Som mal na 50 takú zelenú košelu s takými bicyklami. Však čo ho Počkaj. nezahnem. Takto sa otoč. Neviem tam, či ten rad je vidieť, hádam, áno. Tak uvidíme. Nebudem Stavíš režim, aby si ho vedel tak dlhodobejšie udržať, tak to je. vždycky, ja som tiež, dám si video. Dám si, včera klobasu som to napravil. Kolbaska je fajn, to už sa teším na nej, jak si dám ty kokšo, lebo... Do toho Trenčína. Na čo? No však pozrite až do toho Brumova. Jaj, no To však bude spravené. pôjdeme. Tak bude Nadina môcť tú ruku ešte, vieš, že či jej to nebude trpnúť alebo čo. Dúfam, že nie. Vieš ako to chcem? Lebo ono je projekt z Krušovic do Kampflandu. Tá oný projekt majú starý, ešte Hubinský čo spolu. Vieš ako to zúčilo. Vieš, že tam opekali, keď to vtedy bude. Je teplo na hovedu ako. Dobre som V sa... tejto bunde je také teplo, už to nebudem nosiť takto na turistiku. Však ty kokšo, no to je... Ja mám len tričko a teplo Ja mi je mám- na hovadu. Toto mám síce všetko na sebe a na prezlečenie mám iné, to si hore prezlečím. Lebo keď ostaneš stať, tak ti je zima. To sme mali tak. Fuj. Nadina, čo? Čau. Ja som asi jej smeť.
Čo to šláne? Čo by ťa malo šláhať, Ježiš? Však nie ide o to, aby som mala tú kyselinu a nie, a nie. Ani. Už teraz, keď som sa prezliekla, To môžeme cestu naspäť. Pozor, jaskyňu. Kde? Lebo nás... Cestu naspäť. Ale kde? Jaj? Kde nás poslala? Do jaskyne nás poslala. Janko chce vidieť jaskyňu. pozrieť Langoše a okolie. Asi len okolie. Neboli v kuchyni, kde to ešte len pôjdu za mňa. Ja som Langoše videl, aj okolie som videl, ale však nevadí, môžeme to ešte skontrolovať. Dobrý deň, prosím vás, ak vám to nevadí, môžem si s vami urobiť také nejaké video, fotečku, alebo... Nech sa páči. Áno, alebo ako... A čo je to, jaká uniforma? Prvá republika Československo, rok A môžem poprosiť ešte, keby ste mi to zopakovali, lebo ja debil som si nezapol kameru, takže aká je to uniforma? Je to uniforma československého vojaka, rok 1938, mobilizácia. Prvá republika. Áno, prvé... Mali takéto Áno, uniformy. 38 rok som zaradený do pluku horských strelcov, Áno? číslo pluku 3. Takže na paradu. A odkiaľ ste? Rybany, Urbanovic. Áno, prosím áno, pekne. áno. A čo vás vedlo k tomu, že takéto uniformy? Akože je to pekné? Baví ma história Československa naša. Na paradu. Otec sa zaoberá bunkrami, ropikmi prvorepublikovými Áno. a trochu som sa začal tiež interesovať, takže takto. Klobúk dole, treba akože takéto veci nejak Históriu treba vždy oživovať. Presne, súhlasím s vami, na paradu. Treba. Dobre, ďakujeme. Majte sa pekne. Langoše. Radné. Ale tak dáme na ne, nebo nedáme? A my ich budeme jesť, že Jurko. Hádam. Bola kedy. Čaute, idem za vami. Nie, jasná, vidím, ma nevadí. Vadí ma zamávaj, zakrývajú. Takto zo spodu sa pozrieme. Nech ti to nepadne, Ferko. Máš dobrú tyčku. Akože mohlo toto byť aj peknejšie, že Majka? Neviem, akože vláko sa mi to tu... Vláko sa to tu nehýbe. Tu? Idem otočiť tabulu. Môže vám ho otočiť? Ešte nie. Ester. Toľko to hlavných ľudí tu čaká. Toľko to hlavných ľudí tu čaká. Jaká bola tá uniforma, si zapamätám? Prvý z Československej armády. Máte meka u nás. Za zlatou trpivosť. Ježiš, súroč. Divinová kolbaska. Teraz keď Takýto langoš. No my sme mali česnakový a ten bol, že úplne exkluzívny. Ešte si dá na to klorenko. Áno, Klobásku si naukladaj na to. však sa nehambí. Že na ukladajte. Dobre, ja som chcela hovoriť, že ide teraz. Takže...
Na zdravíčku. Či chceš? Alebo nalej, nech nám A daj nezná. jednu saumu. Ale tam mu daj aj za dva. Keď budete ohriatí. Budeme prihriatí. Daj na vypnúť to prsenco, jen to červené sú. No, nevadí, však ja mám nahrať. No, ale už sme na odchode. Brikám, nie je tu pekné? Je tu nádherné. Video, chcete fotku? No chceli sme ísť, že pozrite si do obchodu, neviem, čo uvidíme. Ja som nezapomínala, že? Cvak, cvak, cvak. Že to je ten skopila. Áno, oni však bola čo zobrať. Tak na taškách im mal doniesť cesto. Botové lango si mohol dobiť. Mrazené. Od Vošian zobrať to bez rostu a mohli som zobrať. Potáva to radšej. Čo sa držíte za ruky? Ešte vás tu baví? Koleno ma bolí. Aha, jasné. Áno.